mi, ha, mi, no fijowe. To ja cię jem, Herr Pietro. A ja tu robisz? Ble, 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 ble. To Pietro, to ty si taki krásny havo. To hej, to wiem. A moje meno sa vyslovuje Piadra. Chápeš? Hermione, či... Počkaj. Herr Pietro, jak sa volá ona? Teď kým je? Takým hnusný psíča. Tak jaký je psíča? To ja som psíča, nie? Nie na to chlapa, mne sa strašne páči. Aha, on mi się vraj repuje. Ale čo to tu trepeš? Tá si sprostá. Tá ona šalená, nechajú. Jo. Kup? Ta szydełczka krasna zelenówczka. Tatmanie.